Takže přijde strik 4, už tretia priečka. No a uvidíme, či sa podarí zase dobre napokaný štart. Tieto Supričky, dvojčetá hnita, začal povedne miesto vo svojom prvním kroku 3 a nastavíme tam šanci. Hrubočistná je potrubia, turbom nafúka, tak mi zíde asi aj občiansky. Ale každopádne, ten čas je nastavený. Tak...